Aha, yo, čistý freestyle, priamo teraz tuto z hlavy daný. Yo, teraz idem tu na pre všetkých vás, lebo som není Dedo Mráz, ale maj momente šok tu dáva, teraz freestyle ako sláva, všetci kričia hore ruky, dneska jebem všetky suky, lebo som z úplne jebnutý, lebo som hluchý a aj slepý, keď počúvam hudbu a keď dávam free, pre Slovensko, pre Tatry, teraz mi to dobre páli, takže dávam to pre vás dámy a páni, lebo takto to ja chcem, toto potrebujem a toto milujem, lebo teraz toto jebem tak, ako vyjebaný čistý kat, mikrofón v ruke držím stále, teraz idem nenormálne, lebo mi to dobre páli, dvíham do ruky zastaví, yo, áno nikto ma nezastaví, lebo som koko, čo dáva bez prípravy, ako kokot vyjebaný, teraz idem tu bez slávy, nemám love, nemám cash, ale tak ma vyfajčiť môžeš, lebo teraz dávam freestyle ja, tak toto není paranoja, ale čistá vyjebaná pecka, tak počúvajte všetci z Teska, vyjebanci, čo ste tam, dneska ide veľký pán, dávam freestyle taký jak nik, lebo teraz spravím sveta zánik, dávam to tak, že ste z toho piči, lebo tento freestyle každého zničí, jo, presne tak to som ja, toto není vaša paranoja, teraz kričia všetci hola, hej, Majmo Mendes klube, yeah. Takže pokračujeme a teraz idem ďalej na to. Yo, teraz idem ja, tak počúvajte všetci, teraz ide Čavo Malomeský, dneska tu to dám čisté freestyle pecky, lebo môj rap není vôbec detský, keď ste si mysleli, tak ste na omyle, nevím koľko máte sebe, asi toho promile, ale aj tak vím, že vám to dobre jebe, teraz ide Majmo Mendes, more po tebe, teraz koparimo za sebou po sebe, čo ťa úplne rozjebe, a mám piči, či si myslíš, že to tak není, teraz ťa pojebem, lebo toto je v slovenskom znení, podľa seba, teda podľa mňa, teraz jebem všetky vyjebané ľubňa, s týmto vyjebaným repom u Miška Chrenka, takže pozor, lebo toto je pecka veľká.